Keď sa české vývojárske štúdio Illusion Softworks pustilo do vývoja prvej Mafie, málo kto by povedal, že sa jej pokračovanie stane tak medzinárodne vysoko očakávaným titulom. Podarilo sa tvorcom už pod krídlami 2K Games Mafiu 2 poriadne vyleštiť, alebo ju večné roky vo vývoji odsúdili na šrotovisko. Predstavujem vám Vita Scaletu, imigranta z talianskej Sicílie. Po príchode do Ameriky rýchlo zasína nádej jeho rodiny v lepší život, keď zavládne chudoba a jeho otec začne nezodpovedne piť. Toto nešťastie vrhá Vita v dospelosti do kruhov kriminálu, a to keď spoznáva Joe a Barbaru. Verné zlodejské duo sa však rozpadá, keď začne druhá svetová vojna a americká armáda vyšle Vita kvôli jeho pôvodu bojovať do svojej rodnej krajiny. Po rokoch strávených v službe sa Vito z povinnosti vracia do Empire Bay, kde sa jeho príbeh naplno rozbieha. Vo chvíli, keď sa ocitne v strede mafiánskych intríg, sa spoločne so svojím najlepším priateľom Joeom pýta prvej šance, aby finančne pomohol nielen svojej matke, no aj v snahe zbohatnúť a zapadnúť do jednej z vládnúcich mafiánskych rodín. Our family means more to you from now on than your own family, or God, or your country. Mafia 2 si vypožičiava mnoho stereotypov z filmov svojho žánru, či už ide o postavy, alebo činnosti, do ktorých sa v roli hlavného protagonistu zapletiete, no napriek tomu dokáže prekvapiť a svojim štýlom priniesť niekoľko nezabudnutelných momentov. Príbeh je väčšinou rozprávaný cez vkusne vyprodukované cutscény, ktoré sú dôležitou súčasťou všetkých 15 kapitol hry. Každú scénu efektívne podporuje strhujúce hudobné pozadie a nedokonalosti sa ťažko hľadajú aj v prípade osvetlenia, uveriteľných animáciách či výkonoch aktérov. Proti lineárnej štruktúre Mafie 2 nič nemám. Veľa hier tým naberá na sile, no potenciál otvoreného sveta, v tomto prípade historicky autentického mesta Empire Bay, je tak veľký, že hre škodí už len samotná ilúzia otvorených možností. Väčšinu času budete síce jazdiť z bodu A do bodu B, a vďaka naozaj flexibilnému jazdnému modelu a hudobnému sprievodu vás to baviť bude, to však nič nemení na tom, že tak detailne spracované mesto vám bude pripadať skôr ako meniaca sa estetická kulisa a neponúkne do mixu žiadne vedľajšie misie či zábavné aktivity, ktoré by posilnili jeho miesto po dohraní príbehu. Možno aj preto vývojári priamo neponúkajú možnosť obľúbeného free roamu pre hráčov, ktorí sa rozhodnú hľadať zberateľské predmety, vykradnúť pár obchodov a zahrať sa na Terminátora. Mafia 2 sa snaží mixovať svoju hlavnú hernú náplň, čím sú prestrelky, riadenie vozidel zo 40 a 50 rokov a bitky s pokojnou ľahkosťou, s ohľadom najmä nádej a nepodporuje neustálu akciu, na akú je veľa hráčov zvyknutá. Každá kapitola sa začína väčšinou v teple interaktívneho domova, v ktorom si môžete zapnúť rádio, naraňajkovať sa a vybrať zo šatníku vami preferované oblečenie. Nasadnete do jedného z aut z vašej garáže a cestujete na miesto určenia v sprievode príhodnej hudby či správ z jednej zo štyroch rádiových staníc. Tomuto delikátnejšiemu tempu tón a štruktúra dejov vyhovuje, no otázkou zostáva, či to vyhovuje vám. There was Adam, happy as a man could be, to leave got him messing with that old apple tree. Ain't that just like a woman? Ain't that just like a woman? Yes, that's just like a woman. Zatiaľ, čo riadenie aut a ich zrážky sú potešením pre oko, uši aj mysel, prestrelky vás potešia najmä kvôli zničiteľnosti prostredia a pocitu vschádzajúcemu zo zvuku deštrukcie. PC verzia je v tomto prípade oveľa lepšou alternatívou ako konzolové verzie, ktorým chýba potrebná rýchlosť a efektivita ovládania. Nedá mi však nespomenúť niektoré nedostatky. V prípade prestreliek nedokážete strieľať spoza krytu naslepo, a to ani s pištolou, a chýbajú aj heroické prechody z krytu do krytu, čo považujem za štandard každej serióznej strieľačky so systémom krytia. Samotný prechod do krytia funguje veľmi dobre, občas sa však v tesných priestoroch kamera trošku vymkne kontrole a nedávam najvhodnejší výhľad na nepriateľov, čo je v dezorientujúcich prestrelkách často fatálne. Dizajn úrovní raz za čas budzuje pocit neférovosti, často aj vďaka bleskovým reflexom
a nekompromisnému rozmiestneniu umelej inteligencie. Vaši parťáci vám v núdzi žiaľ príliš nepomôžu, ani ich hlášky nie sú príliš relevantné. Namiesto toho, aby vám viac hlásili pozíciu nepriateľov, dokážu len repetitívne komentovať váš výkon. A v prípade, že umriete bez pocitu viny, čo sa mne osobne stávalo viac ako by bolo vhodné, vás hra posunie vďaka chýbajúcim checkpointom o peknú milu späť. Čo Mafiu 2 zhadzuje najviac, nie je čo hráčovi umožňuje, všetky tieto prvky sú solídne, ale to čo neumožňuje vôbec. Medzi spomínané absencie ešte dodám taxislužbu, zbrane na blízko, alebo aj výskok z vozidla za jazdy. Ako sol mi chýbali nejaké tie preteky, či misia, v ktorej by som mohol ako spolujazdec rozstrieľať niečo svojim Tommy Gunom aj ja, nielen moji parťáci, ktorí si to viditeľne pekne užili. Namiesto toho na vás v jednom momente príbeh hádže dlhú sériu bitiek, ktoré sú samostatne zábavným herným prvkom s brutálnym potónom, no ako súčasť celého dejového segmentu spadajú do kategórie nudných, bez hlbšej inšpirácie. Nevravím však, že sa počas celých 10 hodín základného herného času stretnete len s misiami tejto kategórie. Vyčneva ich tu viac ako pár a tie si v skutku užijete. I swear, you're like a half a retard sometimes. Mafia 2 je príbeh Vita Scaletu, a to aj na úkor hráčovej trpezlivosti. Ak vám táto realita prekáža a nedokážete sa zmieriť s niekoľkými chýbajúcimi prvkami, tak nebuďte prekvapení v momente, keď zistíte, že tento titul nie je pre vás. Ak však príjmete, čím Mafia 2 je a čo sa snaží dosiahnuť, zážitok z jazdy vám nebude zapáchať. What?